In this world of mine, a million things run through my head. I gotta take some time to do the things I always set my heart on. 'Cause I don't know where I've been. I got lost there somewhere. There's so much I haven't seen. Would you take me there and let us who you are? Won't you come into my world like a shooting star? Take this journey with me to the heart. Hi friends, takže máme nakúpené a môžeme dneska pokračovať. Pokračovať budeme cestovinami z talianskej kuchyne. Je to moja taká fantázia. To jedlo má aj svoj názov, k tomu prídeme neskôr. Ale nakoľko varíme taliansku kuchyňu, tak si myslím, že si môžeme pripiť s talianským vínkom. Salute. Salute. A nedá mi nedodať a nespomenúť silné a uvedomelé komunistické hnutie v Taliansku. Áno, áno. Že? Avanti Veru. popolo, alla riscossa, bandiera rossa, triumfera. Ináč by tak dobrú kuchyňu aj nemali. Presne. No, tak. Tu sei un angelo. Pomocníci naši. No a sme vraveli jedno, že varíme cestoviny, ešte stále tam žiadne cestoviny neboli, tak ich tam teraz dáme. Nechcú ísť von. Cestoviny? A takéto mašličky, krásne, takéto. Do tohto fajnového, voňavého jedla? Áno, cestoviny do tohto fajnového, voňavého jedla. No tak teraz si to dojebal. Áno, a to je presne názov tohoto jedla. A teraz si to dojebal. A týmto fantastickým jedlom iba vzrástol môj obdiv k už aj tak milovanému súdruhovi Baršovskému. Oliverovi Baršovský. No, Oliverovi Baršovskému. Oliverko.